Môj dnešný host debutoval už ako 6-ročný v divadle Jozefa Gregora Tajovského Vozvolenia. Ako detský herec hral aj vo filmoch. Neskôr pôsobil v Slovenskom národnom divadle a videli sme ho aj vo viacerých seriáloch. V ostatných rokoch však zmizol zo scény. Až na niekoľko výnimiek ho počujeme prevážne už len z dubbingu. Mojím dnešným hostom je herec Ivo Gogal. Pán Gogal, u nás. Ďakujem. Začnem rovnou otázkou, ktorú ste počuli v ostatných rokoch už určite veľmi veľa krát, a ospravedlňujem sa, ak, ak, to je už pre vás otravné, ale jednoducho budeme sa rozprávať o vás, o vašom príbehu, takže to nemôžno obísť. Čo sa stalo, že vy ako herec, ktorý ste mali, ste z umeleckej rodiny, mamka režisérka, otec režisér, mali ste už od detstva naštartovanú kariéru, boli ste súčasťou silnej hereckej generácie, potom národné divadlo a tak ďalej, a teraz zrazu vás nevidieť a je už len dubbing. Je to situácia, ktorá vám takto teraz vyhovuje, alebo je to tak, že dostávate menej ponúk, než by ste možno aj sám očakávali. Áno aj. Je to presne tak, že jednak mi táto situácia vyhovuje a tých ponúk nie je toľko, koľko bolo kedysi, ale vôbec mi to neprekáža. Naopak, ja som radšej, keď ma nevidno, lebo ja som nikdy nebol nejaký exhibicionista. Ja som nikdy nemusel byť ľuďom na očiach. Takže mne to príliš nekonvenovalo. Takže toto je, myslím, že pre mňa výhodnejšie. Či nie, nie ste typ, ktorý by sa silou mocou tlačil do nejakých partičiek a zábavných show a všelijakých tých relácií, ktoré nebudem komentovať a na ktoré mám síce svoj názor, ale nebudem o nich hovoriť? Určite nie. Tak keď príde ponuka, tak nepoviem nie, veď dobre, veď dobre, poďme sa zabaviť, veď poďme si zarobiť peniaze, ale ako nemusím. Poďme na začiatok mm -hmm. e, vášho hereckého života. Spomenul som už, mamka, režisérka, otec, herec, režisér, vy ste už od detstva vlastne hrávali v divadle. Bolo to, bol to ten svet, ktorý, ktorý vás nadchol, ktorý, pre ktorý ste boli nadšení a boli ste v ňom ako, už ako dieťa, ako ryba vo vode, ako sa hovorí, alebo to bolo jednoducho tak, že rodičia vás brali do toho prostredia, alebo, lebo museli a aké to už inak nešlo, no, tak ste, ste boli tam, kde ste boli. Ako ste to vy vnímali ako dieťa? Myslím, že B je pravda. Samozrejme, rodičia ma brali, lebo museli, lebo však kde by nás nechali. Veď, divadlo bolo moje, bol môj druhý domov. <lý> takže keď už som tam bol, tak samozrejme, že ma zobrali, veď poď, ty budeš hrať to decko tam a ty budeš hrať <lý> tento a tamto. ja som tam bol rád, ja som bol spokojný, takže akože nebola to nejaká moja méta alebo niečo, čo som potreboval dosiahnuť, ale bol to, bola to taká súčasť života. Tiež znúzačnosť v podstate. Áno, áno. Uh, ste ako, ako dieťa prvýkrát, lebo ste debutovali v hre, aspoň tak som sa dočítal, bol to Strakonický gajdoš, čo je česká klasika a, a veľmi náročná na preklad. Pamätáte si, ale spomínate si ešte na to úplne prvé, moment, na tie prvé momenty, keď ste sa postavili na javisko a ako dieťa pred veľkým počtom divákov? Nie, to je už tak strašne veľa rokov, že ja som šťastný, že si vôbec pamätám názov tej hry. <laughs> Pravdu povediac. Takže na toto si naozaj nespomínam. A ktorá je tá prvá hra alebo prvý film? Alebo čo je to prvé filmové alebo herecké? Na čo, na čo si spomínate? No, spomínam si, že otec tedy tam robil v divadle Jozefa Gregora Tajovského, robil herca. A mama robila na Osvetovom ústave úradničku. Vladu, mala 20 rokov alebo koľko. A ona strašne túžila i študovať divadelnú režiu, lebo vtedy iná nebola, bola divadelná iba. Strašne túžila aj študovať. A robili síce akože ochotnícke divadlo, s ktorým kade-tade precestovali celú republiku. Moja sestra sa narodila v náchode, ona je Češka v podstate. <hým> takže narodila sa preto v náchode, lebo tam boli na nejakom festivale amatérskom s tým ochotníckým divadlom. No tak otec nakoniec že to nezvládol a povedal, respektíve zvládol naložil nás na nákladné auto a odviezol nás do Bratislavy a tam sa začal celý tento cirkus môj životný, lebo on sa zamestnal na Kolibe ako asistent režie a mama začala študovať na Vlšomovú divadelnú režiu. No a keď on robil teda na Kolibe, tak znova hmm. začalo to, že však kam mama nosí, tak nosil tam No a tam ma obsadil najprv, najprv pán Čapák, tam som hral v komparze v roku na dedine aj s jeho synmi. A potom ma obsadil Leopold Lahola, taký režisér, ktorý žil v exile v Nemecku, točil film Sladký čas Kali Magdory a ma tam niekde videl a ma obsadil. No a ja som vlastne musel sa naučiť hovoriť e, tie dialógy aj po nemeckej, aj po slovensky lebo robil nemeckú, aj slovenskú verziu. Tak tým pádom ma tí rodičia moji museli strčiť do nemeckej školy. Hm. Tak som začal navštevovať nemeckú základnú e, školu a nemčina sa stala mojím materinským druhým jazykom. <laughs> Takže to boli také mílniky na začiatku môjho života, ktorý, ktoré ma asi potom ovplyvňovali ďalej. Vy ste spomenuli teraz niekoľko mien. Ktorí sú tí režiséri, alebo vôbec tie tí, tí, tí osobnosti z toho, z toho hereckého, režiserského, celého toho, toho sveta, ktoré vás vo vašej hereckej kariére najviac ovplyvnili? Siš Mária, no tak to si teraz musím spomínať. <laughs> Nie tak nie je to až tak ďaleko. No, no je to strašne ďaleko. To je, je to 50 rokov, no, aj viac trošku. A to je už dosť veľa. Ale tak v podstate ovplyvnil ma každý, s kým som robil nejakým spôsobom. A dokonca ma ovplyvnili aj tí, s ktorými som nerobil. Lebo môj otec napríklad robil asistenta režie pánu Čapákovi. Uh, ja som s pánom Čapakom potom robil nejaké zo dve, tri inscenácie, ale veľ, veľa som s ním nerobil. E, potom robil pomocného e, Ďurovi Jakubiskovi. Tiež som s Ďurom nejak veľmi, ja nerobil ani, ani teraz, ani vtedy. A tiež ma ovplyvnil svojím hmm. spôsobom. Takže každý, s kým som sa stretol, ma ovplyvnil potom som robil takého, že Maroško sa to volá, každý rok ide niekoľkokrát, na to sa veľmi rád pozriem vždycky. No a tam bol režisér Medveď, tak ten ma tiež ovplyvnil svojím spôsobom. Takže takto na mňa vplývali títo ľudia v podstate pozitívne. A keď ste hovorili, že prirodzene to tak vychádzalo, rodičia vás brali do toho prostredia a hrali ste tam, ale že v zásade to bola znúzečnosť. Tak čo rozhodlo, že napokon predsa len ste šli študovať na Vysokú školu muzických umení? No, Lebo už... mohli ste si povedať, to bude táto fáza končí a idem si svojim, svojou cestou v živote a napriek tomu ste zostali pri tom herectve. Kiež by som si bol povedal. <laughs> Nie, no rozhodla moja povestná lenivosť životná. Alebo teda znova znúdzecnosť. Ja som totiž robil všetko na svete. Ja som robil ja som hral tenis, ja som bol filatelista, ja som rybičky choval, akvaristické, akvarista som bol. Proste bol som všetko na svete, do všetkého som sa rýpal, ale nič som nerobil nejak tak úplne na 100%. Takže potom, keď prišlo, prišiel čas sa rozhodnúť pre školu, tak strednú školu, keď môj kamarát Maroš Kramár išiel na herectvo, na konzervatórium, tak ma volal, poď sa so mnou dobre tam nám bude dobre, tam nebudú rodičia, tam budem nám, budem nám výborné a to. A, a ja som mal pocit, že ešte to je skoro odísť neako z domu, tak som šiel na gymnázium. No a potom, po gymnáziu, keď sa bolo treba rozhodnúť, že čo ďalej, to už bolo vážnejšie, tak som sa znova nevedel rozhodnúť. Tak znova znúdzecnosť. Však, však hrám, tak neviem, inscenácie o divadlách, kade, tade, tak idem na školu. Však, však čo už, keď to robím. Tak, tak som sa dostal na herectvo. V podstate. A, na školu ako. Na školu ste už prišli v podstate ako herec? Dá a, sa to tak a, a, u a... Uľahčilo vám to celé to štúdium? Nie. Určite nie. No vtedy boli také časy, že... E, sa nám snažili tí pedagógovia dokázať, že ak si my myslíme, Aha. že už sme od malička niekde hrali, to a tak že, že máme nie je. rodičov a neviem čo, tak na to nech rýchlo zabudneme. A nepúšťali nás hrať, mm -hmm. nemohli sme ísť inscenácie robiť. No proste, nechcem povedať, že nám hádzali polená pod nohy, ale svojím spôsobom boli brzdou vtedy. Teraz to už tak nie je, teraz už keď už človek má možnosť aj na škole a má možnosť ísť niečo hrať, tak ho no, sa snažia podporiť. Aby... A bolo to pre vás v tom čase a pre, vás, pre, vás, pre váš vývoj herecký dobré alebo zle, ako ste to cítili? Alebo možno ako ste s ostupom času odnotíte? Ja neviem. Ja som sa tomu prispôsobil, hmm. takže ako... asi to bolo také neutrálne. Nebolo to ani dobré, ani zlé. Nemôžem povedať, že by som bol nešťastný z toho. Ale nemôžem ani tvrdiť, že by som bol strašne prešťastný, že som nemohol vtedy robiť. Hm. Prispôsobili ste sa. Určite. Uh, vy ste potom, po istom čase, možno po desiatich rokoch, opravte ma, ak sa, ak sa milím odišli zo Slovenského národného divadla v roku 91 tuším, Áno, tak nejak. presne, presne. Tak. Uh, prečo ste, ste odišli? Bola to už, ako, ako by som povedal, únava materiálu, alebo, alebo ste chceli robiť niečo inak in, iné? Tak ja som to divadlo, ako moji kolegovia hovoria, že divadlo je základ a bez divadla sa nikam nedostaneš. A to, tak dobre, no tak som bol 9 sezón v divadle a som to ponasával všetko, ale nejak ma to neuspokojovalo, tá divadelná práca, chodiť do práce ráno, cvikačky. No, neboli sme cvikačky, ja, ale ja, ja. skúšku, po skúške večer, predstavenie, medzi tým, inscenácie točiť, rádio, narávať, A ja neviem čo, a mňa to nejak neuspokojovalo. Okrem toho, nebol som ja tam sám sebe pánom, lebo som závisel od toho, či ma niekto obsadí, hmm. ak ma obsadí, do akej postavy ma obsadí. A to sa mi nejak veľmi nepáčilo. Tak... A nemôže byť práve toto jeden z dôvodov, prečo je dnes menej ponúk, než možno by ste si aj zaslúžili? Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že asi nezaslúžim ponuky <laughs> žiadne a ak nejaké prichádzajú, tak ďakujem pekne aj za ne. Takže ja si myslím, že toto určite nebolo dôvodom. Skôr to bola taká rarita, že niekto odchádza z mm. Národného divadla. Tak potom po mne... Prečo, je to skôr meta, je, ku áno, ktorej áno, im mnohí áno. smerujú, vy ste odtiaľ ťa odišli. potom som sa aj niekoľkokrát stretol s tým, že to je, to je moja me životná meta, hmm. mať pohreb v Národnom divadle. Tak, ja tak <laughs> <ako pardon. laughs> to je trošku, to je už trošku pritiahnuté za vlasy. Fakt. Čo nasledovalo potom? Lebo ja som sa dočítal, že, že bola aj taká podnikateľská <laughs> anabáza, no, nie to... najúspešnejšia. Ale no tak uh... Ona bola v podstate úspešná, to som 5 rokov... som takto. Ja som odchádzal z divadla a Peter Mikulík, teda šéf, sa ma pýtal, čo budeš robiť teraz? Čo budeš, prosím ťa, robiť? Ja hovorím, Peťo, ja neviem. Neviem, fakt neviem. Neviem, keby som šiel zametať na trhovisko dvakrát do týždňa, tak budem šťastný, lebo mám nejakú robotu a mám nejakú robotu, ktorá ma nezavezuje k ničomu. Ja, som, ja sa tu cítim zviazaný a neviem, veď vydrž, veď uvidíš. No. Tak najprv som si myslel, že budem podnikať ako fyzická osoba, lebo som sa s Marošom Kramárom dohodol, on vtedy kúpil nejaký pozemok na kolibe a vtedy fičali tie americké dažďovky. <laughs> tak som sa s ním dohodol, že tam nainštalujeme takú fúru dve hnoja a nasadíme tam tie dažďovky a budeme chovať dažďovky a predávať kompost a ja niečo a potom uvidíme. A on s tým súhlasil, že samozrejme, tak ja som si zobral úver, 100 tisíc korún som si zobral a keď som ich mal, tých 100 tisíc korún, tak som šiel za Marošom a hovorí, Maroš, tak mám tie peniaze, tak poďme, ideme to riešiť, ne? A Maroš povedal, že vieš čo, ja mám takého suseda on tam asi chce stávať. <laughs> A to ja vám nemôžem teraz tam ten hnoj na Že to je blbosť, to vieš. No. Tak ako ja asi od toho odskočím. To, tak som bol tým pádom na, na, hunte. Tak som zobral 100 000 korún a som šiel na Moravu nakúpiť nejaké skrinky z borovicového dreva. Som ich naložil na nákladné auto. Šli sme domov. Čo ich naskladujem v Petržalke do mojej garáže. No, ale cestou niekde to nákladné auto strhlo svoju plachtu, lebo šiel nejakým podchodom, ktorý bol trošku nižší ako to auto. <laughs> tak sa roztrhala plachta a v zápäti začalo um, pršať. Takže to všetko zmoklo a skrinky za 100 tisíc proste zmokli a ja som ich naskladoval vlhké, takže polovička z nich bola nepoužiteľná. Z druhou polovičkou som niečo urobil, to, to som predal. No ale potom prišla moja teta, ktorá robila v Dreone s, s takou ponukou, že na Koričany hľadá tu niekoho, kto by robil zastúpenie naše kuchynské linky. Ja som povedal, dobre, no však čo, čo k tomu potrebujem, ja nemám peniaze. Ona hovorí, nevadí, potrebuješ mať priestor, oni sa dodajú kuchyne a ty ich budeš predávať. No, tak ty musíš si nájsť priestor a všetko už potom pôjde. Že som že OK, tak dobre, našiel som priestor. Oni priviezli kuchyne, urobili showroom. Ja som sa tam posadil, sme tam, sedel som tam mesiac. A oni stále, kľúd, kľúd, však to, čo, to sa začne, neboj sa. Aj sa to začalo. Aj, ono sa to začalo. Sa, sa to začalo a my sme robili aj sme robili slušné obraty, aj všetko bolo v poriadku. Jediná chyba bola, že ja ako strašne skúsený obchodník, som si dal ako métu, že 15% obchodné rozpetie. Čo bolo hrozne málo, pretože som časom napral. Sklady som hm. musel mať, potom som musel skladníkov mať, musel som mať šoférov, musel som mať auto na rozvoz. Musel som mať predávačky v tej predajni. Proste tých 15% bolo hrozne málo. No a ja som za 5 rokov, čo som takto podnikal, som neprišiel na to, že treba to zvýšiť. Proste treba 30 alebo 35 veď všetci to tak robia. No a to ma nakoniec pekne zrazilo na kolená, že by sme robili tie obraty 60-80 miliónov starých korún ročné, ale tých 15 bolo hrozne málo. No a tak som, sme sa vytešovali s mojim partnerom, že sme obchodníci, že sme neprišli na to, že, čo máme robiť. Tak to je, keď umelci idú podnikať. A áno, to je presne výška. Lebo zase nie ste sám, to takýmto a tak spôsobom... Neboli sme úplne blbí, lebo však sme akože fakt nabrali veľa, veľa zákazníkov a dodnes mi ľudia hovoria, že my ešte máme tvoju mm -hmm. kuchyňu. Pamätáme sa, keď si ju ešte bol aj montovať. Však na začiatku sme aj vykladali vagóny, aj montovali kuchyne, aj všetko. Čiže to bola taká druhá vysoká škola. Taká mm. škola života. Takže to nebolo márne, ako... Sice som nezarobil ani korunu, skončil som v slušnom mínuse, ale ako škola to nebolo zlé. Poďme teraz k dubbingu. Keď sa povie Ivo Gogál, alebo keď niekto počuje váš hlas, tak automaticky nabehnú predstavy Samuel Jackson alebo Vergen Freeman. Vy dubujete samozrejme množstvo ďalších postav. Máte svojich obľúbených hercov, alebo tieto herecké legendy sú tými obľúbenými, ktoré najradšej dabujete tak... Ja už ani nemám nejakých obľúbených hercov. Ako, čo príde, to dabujem. A robím toho tak strašne veľa, že už to nejak netriedim Ako som rád, že robím Samuel L. Jacksona, Morgana Freemana a týchto Černochov. Sú to presne legendy herecké. Sú to legendy a... a vždy je fajn sa s nimi stretnúť. Vždy, keď sa niečo nové kúpi alebo niečo nové oni natočia, tak ja si to zahrám. No a tak, dobre, zahrám si aj sto iných vecí, takže... A sú, sú takí herci, ktorí sa možno najťažšie dabujú, alebo, alebo ktorých si hovorí, uf, tak toto to, to, to bude fuška? Nie, nie, sú, nejde ani tak o hercov, ako o provenienciu toho filmu. Mm -hmm. Ťažko sa dabujú napríklad šikmovké filmy, mm -hmm. korejské alebo mm -hmm. japonské alebo... <laughs> Alebo paradoxne, veľmi ťažko sa dá talianske filmy. Kvôli mentalite? Alebo francúzské tých, uh, no, no, no nie, kvôli tomu, že tí úpravcovia uh, to nie veľmi presne uh, napíšu. Mm -hmm. Čiže ja sa potom musím tam vtesnať do toho, trošku viac roboty to chce. A tí rozprávajú ako, ako hotentoti niekedy. Melú strašne, aj francúzi. Takže sa to dosť ťažko robí. Ale akože konkrétnych hercov ja myslím, že to je úplne jedno. Hm. Toto je, to je... Uh, teraz odbočíme od, od herectva. A vy bývate striedavo aj v Bratislave, ale aj v Maďarsku, nedaleko hraníc, čiže do Bratislavy to máte uh, blízko. Pred voľbami 2020 politici vyzývali, niektorí politici vyzývali ľudí, ktorí pracujú v zahraničí, alebo bývajú, žijú v zahraničí, aby prišli voliť, aby volili vládu zmeny a tak ďalej. Krátko po voľbách, keď, keď prišli tie ťažké pandemické časy, tak tí istí o pendleroch, hoci nemám rád toto slovo, ale proste o ľuďoch, ktorí prichádzali zo zahraničia, hovorili, že sú to utečenci. Igor Matovič ich nazval utečencami, že psi, ktorí štekajú za plotom, psi nech štekajú, karavana ide ďalej a mal na nich tie najhoršie vyjadrenia. Vás sa to dotýkalo osobne a poznám viacerých, ktorí to prežívali veľmi, veľmi zle. Ako ste to vyvnímali vtedy? Ako ste to prežívali? No tak ako už vtedy sme vedeli, že Igor Matovič toho nehovorí, takže to vieme aj dnes takže jeho nebrali až tak vážne, ale jeden je fakt, že ale občas boli to, to občas... Boli to nielen vyjadrenia, ale vlastne aj viaceré opatrenia, á, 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 ktoré no, á, boli á, á, priam šikanozne. Občas, občas to dvíhalo dvíhalo nám nervy, lebo nebolo to príjemné, pravdu povediac. Hm. A také sme to prežili. Nakoniec ľudia všetko vždy prežijú. Len, len ide o to, v akej atmosfére a akým spôsobom. No, áno. No, veď no, ale toto je, toto je súčasť... Sme sa aj my bavili, že potom prichádzajú nejaké depresie a... No, a toto je už súčasť politickej zbytočné. kultúry. A ako no. vnímate tú politickú kultúru, ktorú, ktorú dnes v ostatných časoch vidíme? To množstvo... Na jednej strane ako ubezpečovanie, že koľko robíme pre ľudí. Na druhej strane, ale vidíme to ignorovanie odborníkov. Videli sme to v čase pandémie, v tých najťažších časoch nadávanie všetkým kritikom. Toto všetko, ako, ako vnímate? No, čo mám povedať? Samozrejme, že to vnímam veľmi zle. Všetci okolo mňa to vnímajú veľmi mm. zle, lebo táto ignorácia normality, by som povedal, to je ignorácia normality, normálnych vzťahov, nikomu nerobí dobre. Možno iba tým, čo to robia, čo to spôsobujú. Takže ja neviem. Ja dúfam, že sa to čoskoro skončí. Celkom na záver, aké má herec Ivo Gogal plány do budúcna, alebo čo, čo, čo máte pred sebou možno najväčšie ďalšie výzvy? No výzvy ja už nemám žiadne. <laughs> výzvy ja už nemám. Deti mám veľké. Deti sa už o seba starajú, takže jediná výzva, jedinú výzvu, ktorú mám, je pre moje deti, aby mi nejakých vnúkov ešte viac narobili, ako, ako stihli doteraz, lebo zatiaľ mám len dve vnúčky. A aj o tie sa stará moja bývalá žena. Ja neviem, možno je to aj moja chyba, že sa viac nezaujímam, ale možno, keď ich bude viac, tak sem tam mi čosi pustia. <rý> Teraz čakám tretieho vnuka od svojho najstaršieho syna, takže už sa teším. Bude 1. aprílový, takže dúfam, že bude taký trochu šipnutý. <rý> Toto je osobný život, možno tá, ten herecký? Alebo dubbingový herecký život? Herecký, dubbingový, no v podstate mojou métou je teraz trošku zabrzdiť a e, robiť trošku menej, lebo ja som po mojom podnikateľskom období, 5-ročnom, som sa potom vrátil k normálnej práci a, ale samozrejme, že má svrbeli dlanie a zadok a ja neviem čo, tak som si pre istotu nakúpil ešte nejaké byty, mm -hmm. s ktorými som sa potom 20 rokov trápil, lebo však samozrejme som prenajímal a som splácal hypotéky a no, nebolo to niekedy vôbec príjemné. Naopak, lebo moji kamaráti hovorili, že tu ty máš byty, to je dobre, ale nikto nevidel, že mám aj hypotéky, ktoré musím platiť a tam akože to nie je sranda. No tak to sa mi konečne podarilo všetko dať zo stola. Konečne som v podstate na nule. Na začiatku. Takže konečne mám sekeru nad hlavou. <laughs> Takže mám taký pocit slobody, ktorý ale vyvoláva u mňa taký nejaký si pocit neistoty. Lebo mm. ako keby som nevedel, na čom som. Nemám sekeru nad hlavou no, a čo teraz? Čo, čo bude ďalej? Takže ja som vďačný za každú robotu, ktorú príde, ale snažím sa trošku zabrzdiť a konečne žiť normálnym, takým normálnym životom, ako nebláznica. Povedal herec Ivo Gogal. Pán Gogal, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a želám vám, aby sa tie vaše výzvy nejak naplnili, ktoré ste naznačili, ale najmä v tomto stále ešte nie celkom ľahkom čase pevné zdravie. Ďakujem pekne. Ďakujem.